takže máme odštartovaný posledný rozbeh. Vonkajšia dráha Ružomberok, vnútorná dráha Žilinská univerzita. Zdá sa, že vnútorná dráha získala hneď na prvom úseku náskok. Počkáme si na preskok cez bariéru. Pomerne kvalitne preskok cez bariéru. Náskok. Člena, prebeh cez skladinu, zoskok cez skladinu, zapojenie hadíc, napojenie na rozdeľovač, pomerne rýchle, napojenie prúdnice, rozpojenie prúdnice, predanie prúdnice poslednému členovi, ktorého čaká hasenie. Pokiaľ sa dobre zahasí, čakáme aj pomerne dobrý výsledný čas. Zdržanie a vidíme tam veľké problémy s hasiacím prístrojom a opäť sa nám to rozhorelo, čím Ružomberok vyrovnáva pozíciu, začne hasí napriek vráteniu univerzity, náskok.